Veľakrát sa stretávam s tým, že ľudia, ktorí sa nejakým spôsobom dostanú k pravdivým informáciám o tomto svete, najprv tomu nechcú veriť. Je to pre nich nemysliteľné. Ako k nim prúdi čoraz viac informácií, začnú byť frustrovaní a neveria tomu, čo okolo seba vidia. Potom sa dostávajú do fáze, kedy začnú robiť nejaké tie zmeny, ale ako zisťujú, že v tomto svete v podstate skoro všetko ich ničí, dostávajú sa do stavu rezignácie, čiže do starých kolají. A to je niečo, čím si prechádzame všetci. Sú to určité stavy vedomia, ktorými si ľudstvo má prejsť a musí prejsť, aby sa vo vývoji vedomia dostalo o stupeň vyššie. Všetká bolesť, smútok a utrpenie je v podstate cesta k lepšiemu pochopeniu seba samého a tohto sveta. A to sa deje v tejto tzv. Systémovej hre. Veľa z nás je tak zahltených v tom stereotypnom žití, že si nevieme predstaviť nič iné. A keď aj skúšame niečo meniť, nevydržíme a aj tak sa vraciame k tomu starému. Povieme si, však žili sme tak doteraz, prežijeme aj ďalej. To je najčastejšia veta, ktorú počúvam. A preto by som vám rada touto cestou pomáhala objavovať a nachádzať cesty, ukazovať tú pestrosť v tomto systéme, že nie je všetko čierno-biele a že vždy máte možnosť voľby, aj keď žijete momentálne v tom, čom žijete, a že každý váš krok je významným skokom pre celé vedomie ľudstva. Na to, aby sme pochopili, ako táto úžasná systémová hra funguje, potrebujeme si najprv uvedomiť, čo to ten systém vlastne je. Určite ste sa už stretli s tým, že žijeme v simulácii. Nikto presne ešte tú simuláciu nedefinoval a každý si ju vykladáme tým svojim vlastným spôsobom. Tou simuláciou je ale hlavne myslené, že žijeme odraz nás samých. A buď v nás prevláda tá tmavá stránka, každý ju máme, alebo tá svetlá stránka, alebo sme v rovnováhe. Cieľom tejto systémovej hry je práve naučiť sa tejto rovnováhe. Mať svoju temnú a svetlú stránku na rovnakej úrovni. Vedieť ju kvázi transformovať jedným aj druhým spôsobom. To znamená premieňať tmu na svetlo a svetlo premieňať na tmu. Táto hra trvá už niekoľko tisícročí a keď pochopíme jej význam, zlomí sa v nás jeden veľký závoj ilúzie a budeme s ľahkosťou meniť tú simuláciu, ktorú projektujeme teraz. V každom systéme máte možnosť voľby. To je dôležité si uvedomiť. Ako ľudská bytosť disponujete oboma druhmi energie a preto vašim najväčším darom je možnosť voľby. Aby toto bolo možné, aby ste sa vedeli naučiť pracovať s oboma druhmi tej energie, bola vytvorená práve táto systémová hra. V tejto hre sa nachádzajú bytosti, ktoré majú určitú úlohu v spoločnosti a to modelovať kolektívne vedomie na základe ľudských pocitov, myšlienok a emócií. Tieto bytosti majú za úlohu nastolovať rovnováhu v kolektívnom poli. Živý príklad máte na prírode. Niekde občas vybuchne sopka, vyhynie časť lesa, ale potom vzniká zase nový život, aby bola tá rovnováha. To isté sa deje aj s nami ľuďmi, keďže sme súčasťou makrokozmu a to je naša príroda, Matka Zem a celý vesmír. Všimnite si, že keď zomrie nejaký člen rodiny, o niekoľko mesiacov, týždňov príde niekto nový. A to je predsa krásne. Len my to vnímame z toho iného pohľadu, z toho, že smrť je strašná a pláčeme v sebalútosti, že ako budeme teraz bez toho človeka žiť. Keby sme sa pozreli na reinkarnáciu a pozerali sa na to týmto uhlom pohľadu, veľmi rýchlo by nás ten smútok a tá bolesť prešla, pretože by sme vedeli, že tá dušička prišla v tom novom človeku. A o toto vlastne v tejto hre ide. Podmaniť si vašu pozornosť tak, aby tvorila to, čo si oni prajú, ich víziu tohto sveta. Ľudia si veľmi dlho prechádzali a prechádzame si aj teraz fázou spoznávania našej tmavej stránky, tých energií, ktoré nás držia v tých nízkych vibráciách. Pretože pri všetkom platí, buď to najprv spoznávame, alebo sa niečo nové učíme, alebo niečo objavujeme a až potom príde tá radosť,
tá láska k tomu, čo sme spoznali a objavili. A to platí aj pre hru svetla a tmy. Čiže ľudstvo sa dostalo teraz do vrcholnej fázy, kde je na konci cesty spoznávania temnoty a začínajú vnímať vedome. To, že nastal tento prelom, sa deje preto, lebo ľudia začali objavovať, že majú možnosť voľby. Že môžu v podstate ľahko meniť to, čo žijú. Že môžu zase používať svoju fantáziu a stavať svoje sny. A to je cieľom tohto levelu, aby sa posunulo vyššie. Preto svetlo začalo odhalovať ilúzie, za ktorými sa ukrývalo, v čom v podstate žijeme, a my tým, že to objavujeme, prekračujeme nejaké tie pomyselné hranice a malými krokmi staviame mosty, to preklopenie do tej radosti a lásky. My sme tie generácie premosťovania, vrátane našich detí. Preto je dôležité pochopiť, že všetci musíme začať u seba. U toho, aby sme sa priblížili zase bližšie k prírode, vážili si ju viacej za to, že môžeme tu vôbec byť. Aby sme sa viac pozerali do seba, našli potrebnú sebaúctu a sebalásku a tak ju preklápali do tej vonkajšej simulácie. Systém je stavaný dvojsečne, to znamená, že je robený tak, aby ste mali možnosť voľby. Čiže všetko, čo sa vám zle deje, má aj svoj protiklad, ktorý niekde v tom systéme je ukrytý a vy ho len práve nevidíte. Je to úžasná hra, ktorú keď začnete chápať, tak ju budete hrať s radosťou. Pretože každý človek je zvedavý, každý človek túži vedieť viac. Je to jeho prírodzená vlastnosť. A vy keď s tým začnete, nebudete s tým vedieť prestať. Stačí vydržať pár týždňov. A už to pôjde automaticky, pretože vaše energie sa preklopia do toho nového. Čiže chcem vám tu ukazovať, ako naozaj dokážete žiť v systéme bez systému. A tak meniť tie energie nie len v sebe, ale aj v tých ostatných okolo vás, v tom kolektívnom poli, kde je vytvorené momentálne, čo je vytvorené. A tým, že to vidíte, nič nezmeníte. Začnite to meniť proste v hmote. Budem vám ukazovať, ako dokážeme v podstate v ľahkosti z nejakých vecí výjsť bez problémov, len my z toho robíme veľké halo. A že zmenou pohľadu na nejakú situáciu alebo ľudí dokážete vytvárať pochopenie, lásku pre seba a ostatných. Systém je úžasná hra, poďte sa ju hrať so mnou. Poďte tvoriť novú zem, krásne miesto pre naše deti a ďalšie generácie. Toľko na dnes, ak sa vám páčilo, lajknite prosím, pozdieľajte, nech nás je viac a vidíme sa na Telegrame. Krásny deň všetkým.